Ale díky, fantazia. Moment. Fantazia. Pomešte si. Poďte. Poďte. Zizu, Zizu. Poďte, poďte, poďte. Postavte si. Nerozbíj ničo. Môžeme ísť? Počkaj, poďme, všetci. Pagani, a my sa chceme rozpadnúť? Čo vám je? Rozpadneme sa k malomocným. Kanada je bokom? Krista. To je škoda, no. Koľko ti tam platia? Peniaze nestojali. Dobre, už to asi vypne, lebo už sa začínate vyzlíkať. Napíš,